Vítam vás pri ďalšom videorecepte. Tentokrát to bude znova teplne upravené kuracie prsíčko, ale dnes si ho pripravíme s takou alternatívou risota a namiesto ryže použijem krúpy. Takže začneme tým, že si nakrájame šalotku, orestujeme, začneme presne takisto, ako sa pripravuje risotto. Takže zasa veľmi najemno nakrájať, aby tá veľkosť tej šalotky nebola väčšia ako je zrnatých krúpov. Takže použijeme troška olivového oleja. Dobre, nakrájame si aj cesnačík. Najemné plátky. Sol, korenie. Pridáme cesnak. Teraz pridáme krúpy, ktoré sme si ale predtým uvarili, pretože mohli by ste to kľudne robiť tak ako aj risotto, len 20 minút trvá uvarenie tých krúpov, čiže vám to strašne dlho trvalo. Samozrejme do dobrého risotta patrí aj biele vínko, takže nielen do seba, ale aj sem do varenia. Takže podlejeme vínom. Keď sa nám to odparí, tak podlejeme vývarom, ešte trocha povaríme, aby sa nám tie krúpky úplne nafúkli a boli také, ako majú byť. No a následne tam pridáme už iba maslo a ja mám takú fintu, že spravím troška to poslovenčíme ešte úplne totálne a pridáme tam brinzu. Dobre, vínko máme odparené, tak pridáme troška vývaru. Necháme ho len spojiť. Dobre, pridáme tú brinzu a necháme ju tam rozpustiť. Teraz dáme trošku masla. Ono nám to spraví ešte takú väčšiu krémovosť. Dobre, nastruháme tam syr volovec. Ako náhle tam dávame ten syr, tak už to odstavíme a nevaríme, lebo ten syr sa nám začne rozchádzať, keďže obsahuje tuk. Takže kuracie prsia sme si nakrájali na plátky a v podstate môžeme ísť servírovať. Takže krúpoto nalejeme na... Zámerne hovorím nalejeme, pretože krúpoto by sa malo liať. Tam naukladám takto tie kuracie prsíčka. Pridáme píniové oriešky, ktoré som si predtým na sucho opražil na panvici. Viete čo, ja tam dám ešte kúsky takto brinze. To sa mi tam tak žiada. Výborne. No a ešte dáme troška pažitky a máme hotovo. Prajem vám dobrú chuť a dajte vedieť, ako vám chutilo. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.